Ahojte, dneska vám ukážem Rusovský kaštiel a park. Ako to hrozne tam vyzerá, no, a pustoší. Takto to nejako vypadalo po príchode do parku. Prečo ste si nechali šiltovky v aute? No. Dneska si ukážeme kaštiel v Rusovciach, ktorý je úplne zanedbaný. A ak sa vám moje videjka ľúbia, budem rád za každý odber a like, ďakujem pekne. Dneska tam akurát bola akcia, Deň Rusoviec, takže uvidíte aj nejaký program. No, takto to tam vyzerá spustošené. Čo myslíte? Nemohla by to byť krásna historická pamiatka pre turistov? Si myslím, že by sem chodilo viacej jak na hrad Bratislavský. Čo myslíte? Nikto sa zatiaľ nepustil do opravy. Trošku si ideme pozrieť, ako to vypadá vnútri v parku. Môj názor je taký, že do takejto pamiatky by mali investovať, akože krásny park, dá sa toto krásne spraviť a hlavne zrekonštruovať, nenehať to takto, aby to celé padlo, jak toto napríklad. Skúsim vám to tu trošku nakamerovať. Takto nejako to je zdevastované. Čo vám poviem, no? Je tam napísané, že súkromný pozemok, ale už koľko rokov sa s tým nič nerobí. A to tu je všade ináč popísané, pozrite. Že vraj to je v rekonštrukcii, ale ja žiadnu rekonštrukciu nevidím, takže... Táto krásna ulica v Rusovciach vás asi takto krásne privíta. Tak toto vypadá ďalej. Pred sebou máme ten plot.
poviete teda, není tohto parku škoda? Bol by som zvedavý, kedy ho opravia. Je rok 2023, august, začiatok septembra, teda aby som sa opravil 2. septembra. A takto to tu vyzerá už dlhé roky. A nehajú to chátrať, pokým to asi nepadne. Takže tak, je to dosť smutné, no. Čo vám poviem, za vyše 20 rokov, čo som sem chodil, aj pred 20 rokmi, tak sa tu nič nezmenilo. Takže tak, je to stále to isté, jedine sa zhoršil stav, začína to všetko padať. Takže tak. Takto to nejako vyzerá vzadu. Trošku no. Takto to nejako vyzerá vzadu. Je tu aj takéto detské ihrisko. Takže s týmito zábermi sa s vami lúčim. Trošku mi to trhá srdce. Na budúce vám zase niečo prinesiem. Ahojte.